dala tento šek. Nehovorím, že musíš byť majsterkou sveta alebo majsterkou Európy. Mne sa veľmi páči, že tento šport máš rada. Ten náš spoločný šport, že máš rada. A že každý deň bojuješ. A aj keď sú horšie dni, tak stále prídeš na tréning a tešíš sa na ten nový tréning a veríš, že to bude lepšie. A preto dúfam, že aj tento príspevok ti pomôže pre ten lepší zajtrajšok. Ďakujem. A určite pomôže, určite to využijem.